Zdravím vás, kryptonistori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonvesto, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách, o zopár veľmi málo správach a novinkách, keďže tu máme múkarský deň, alebo tento pondelok je mega, mega zastavený. Aj čo sa správ týka, aspoň teda zatiaľ počas natáčania tohto daného videa, skoro vôbec žiadne správy neprišli. Čiže pozrieme sa na market, zanalizujeme si nejakých ľudí, ktorí sa pozerajú na to, že sú veľmi pozitívni, ale ohlasujú určité hodnoty na ktoré sa treba pozerať a celkovo aj možné zotavenie marketu, že v akých zónach sme. Čiže myslím si, že nejaké zaujímavosti som sa tu snažil nájsť. Poďme teda na market. Hlavne som teda chcel uh, na, uh, alebo teraz spraviť toto video skôr z toho, že sa nám otvoril market um, na SAP 500 a prakticky sa zatiaľ teda príliš veľmi nič neudialo, aspoň teda s Bitcoin cenou. Čiže zatiaľ teda, čo sa týka celkového marketu, ten uh, už po, mám taký pocit, že tretí deň v rade, aj napriek tomu, že zatiaľ sme teda na viacerých kojnoch v mínusoch. Z týždňového pohľadu vidíme tu menšie a pomaličké zobúdzanie marketu, alebo teda aspoň pozastavenie marketu z toho šialeného vyklesávania. To som prakticky aj včera robil taký update na Bitcoin, čiže určite si ho chcete pozrieť. Zatiaľ teda dnes 1% progres smerom do hora Bitcoin dominácia 42,3% čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak je tu zo pár oldcoinov, ktoré fakt začínajú štartovať. Viaceré oldcoiny vyzerajú dobre a to je presne tá situácia a keď Bitcoin má mierne stúpanie, alebo teda aspoň stagnáciu, že už ukončuje ten obrovský dump, následne máme tu oveľa rýchlejšie spamätanie na viacerých holdcoinoch, čo sa dá vytredovať, či už na spot, alebo na obyčajnom na obyčajnom, na obyčajnej páke, čiže Loopring, Phantom, Neo, AV, takisto aj Ethereum Classic, tí sú najväčšími lídrami práve dneška, čo sa týka najväčších lídrov v zárobkoch, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Teraz Zilika, Avalanche a tu na to prakticky končí, keďže tu na nám už končia tie percenta, prakticky je tu Nexo ešte 1,1%, ale nejakí šialení lúzry na tomto markete príliš veľmi nie sú. Ako som rozprával vo včerajšom videu, proste mi vyzerá to tak, že budeme si musieť počkať do 15.30 nášho času, čo sme prakticky už hodinku potom, preto čakal som s tým daným videom, že či niečo teda príde alebo nie a zatiaľ teda žiadne vyjadrenie. Keď sa pozrieme úplne, úplne, že blízko na ten daný chart, tak si môžeme všimnúť, že zatiaľ teda ešte nie sme nad 20 jednotkou, nedokážeme zatvárať na 20 a 30, ale aspoň sme sa dostali na tú korekčnú líniu, alebo teda rezistenčnú líniu, ktorú sme tu mali, čiže zatiaľ, čo sa týka scénára, tak Bitcoin vyzerá, nevyzerá úplne najbuliš a to z jedinej skrz jedinej veci a to je ADX. Myslím si, že na ADX sa dá dosť často a dlhodobo spoliehať aj na menších, aj na väčších timeframech a zatiaľ tu vidíme odmietanie medveďov, odmietanie takisto aj bíkov, bíci a medvede sú jednoznačne vo vyklesávaní, takisto aj ADX, čiže práve tu ten pohyb po prelomení tejto danej krivky nevidíme. Hej. Zatiaľ sme teda brzdení ešte tou 21, ale iné, ináč ostatné indikátory sú nasmerované smerom hore, čiže je tu predsa len nejaké pozitívne na markete, ale volume tu určite teda nie je. Celkovo tento market nie je vôbec rozhodnutý, ktorým smerom by mal ísť. SAP 500 dúfajme, že teda budú nasledovať skrz toho, že on otvoril trošičku červenčí, alebo teda bol vyklasávaní vyklesávaní, ale teraz e, vidno, že ide atakovať alebo chcel by atakovať zhruba tie hodnoty tých 4075 4050 bodov a to je presne ten, ten bod alebo ten, tá zóna, na ktorú by sme sa mali pozerať celkovo už aj minulého týždňa keď SAP 500 stúpal, Bitcoin stagnoval, následné SAP začal vyklesávať, Bitcoin začal vtedy stúpať, čiže je tu určité spomalenie alebo taká, taká tá menšia sice máme tu koreláciu s SAP my, marketom ešte jest stále <clears throat> Ale vidíme tu spomalenie, že už to nejde okamžite. Hej, keď um, SAP500 začne stúpať, Bitcoin okamžite takisto nestúpa. Čo by mohlo celkovo nahrávať Bitcoinu a takisto aj SAP500 je práve e, dolárový index, ktorý stratil 21 a už dneska prakticky, alebo teda aj včera, e, tú 30. Čiže toto je skvelá správa na to, aby market zažil trošičku zelenšie obdobie a preto je veľmi dôležité, aby Bitcoin sa čím skôr zobudil a práve začal útočiť aspoň na nejaké hodnoty. Skôr z toho, že ten cent ešte zatiaľ teda nie je úplne najideálnejší, ako si môžete všimnúť, tak po tom, čo sme mali historicky prvých hej, 8 negatívnych sviečok, tak zatiaľ ten market ešte nevyzerá úplne najideálnejšie. Máme tu nejaké hodnoty, od ktorých sa celkovo môžeme odrážať. Niektoré pozitívne indikátory, alebo teda niektoré indikátory ukazujú, že sme prakticky už na tých veľkých timeframoch. Toto je prakticky jeden mesačný timeframe, tak už prichádzame do tej buy zóny, kedy RSI nám signalizuje zónu a možné pomaličké spomalenie alebo teda nájdenie si nejakého dna aj keď si myslím, že nejaké ultimátne dno ešte sme teda nenašli pre mňa to bude hodnota zhruba tých 22 až 20 000 až 22 tisíc dolárov. Čo sa týka sentimentu ten sa prakticky príliš veľmi ne... hej, stále sme v extrémnej, extrémne bojazlivom teritoriu, zatiaľ sme teda nejako príliš extrémne neposkočili, čiže tu na nevidíme ešte nejaké spametanie, to isté môžeme povedať aj napríklad keď pôjdete na už teraz coinglass.com tak tam nájdete rôzne indikátory, či už likviditu, GBDC, open interest, ale takisto tam nájdete, a ja na to často aj poukazujem, long and short, kedy máme tu porovnanie z viacerých burz, alebo teda burzy nám ukazujú, že ktorí ľudia sú long a ktorí sú short a následne nám dajú percentuálne zobrazenie, čiže jednoznačne si môžete všimnúť, že na tých najväčších platformách, čo riešia páku, alebo kde majú najviac používanie, Binance a FTX, tu prakticky sú ľudia 50-50. Čiže ani žiadna dominancia longov, ani žiadna dominancia shortov. Okrem jednej burzy Deribit tam je viac longerov, než shorterov, tak, tak trošička väčší pomer, ale celkovo keď sa pozriete na tento market, tak to je 50-50. Každý čaká na nejaký obrovský pohyb alebo na nejakú, nejakú volatilitu. Hej. Tá volatilita sa nám trošička vytratila z toho daného marketu a máme tu menšiu stagnáciu tá stagnácia možno ešte potrvá aj napriek tomu, že SAP 500 proste je v miernom stúpaní a dolárový index je v klesaní, čo je to fakt, že taký ten super super pohľad toho, že máme tu príležitosť, vynikajúcu príležitosť pre Bitcoin, aby sa zobudil, ale vyzerá to tak, že proste budeme tu mať trošička pomalší market a to hlavne možno aj skrz toho, že Federal Open Market Committee, ja som išiel na ich stránku, že či sa niečo deje alebo nedie a vyzerá to tak, že v stredu 25.5. budú mať nejaké zasadnutie, nejaký Federal Open Market Committee minutes oni to robia každý mesiac alebo každé dva týždne, mám taký pocit, že budú tam zase dávať svoje vyjadrenia okolo ekonomiky, okolo toho, že čo vlastne oni sa chystajú a pripravujú. Čiže tam sa povie asi troši, troška toho viac a možno aj preto práve tento market a hlavne teda kryptomarket. A takisto aj SAP 500, hej, on zase, treba pravdu povedať, že on zase nerobí nič úplne, že bláznivé a šialené, nemá nejaké prílišné spametania, ale voči Bitcoinu určite sa mu vedie trošička lepšie ako, ako hey, Bitcoin, Bitcoin trošička stagnuje hlavne teda za ICP 500 čiže vidíme tu miernu stagnáciu možno to bude aj kvôli tejto správe čiže tento týždeň by mal byť celkovo alebo ja aspoň očakávam, že zažijeme nejakú väčšiu volatilitu pondelok je teda, môžeme ho nazvať trošička nudnejším, uvidíme čo to bude večera, ale určite, takisto ako som dával aj na patronom vedieť, určite si dávajte bacha na tú danú likviditu ak ste v nejakej pozícii, ak ste v nejakej plusovej pozície a hlavne teda na viacerých holdkoinoch, keďže Bitcoin fakt, že tam príliš veľmi sa toho teda nedalo vytredovať práve dnes, ale na viacerých holdkoinoch ja som si využil Waves a, a tam už mám zabezpečenú stopku do plusu z toho, že proste nejdem riskovať to, že sa ten market neotočí, aj keď Bitcoin vyzerá tak, že by mohol predsa len atakovať a ísť na tej vrchné hodnoty možno až 33 tisícky, teoreticky 34, 35 tisícky, ale zatiaľ je to úplne bez likvidity, hej, zatiaľ ten, ten záujem toho prelomenia tej rezistencie a takisto aj útoky na 21. a 30. -tku. Zatiaľ tam nie je ešte žiadny zlom a vidno to aj na volatilite. Dobre, máme tu nejaké ďalšie vyjadrenia od viacerých populárnych mien Goldman Sachs CEO, ten sa vyjadril, že je stále veľmi buliš, čo sa týka um, digitálneho ovplyvnenia finančnej štruktúry, čiže prakticky on je veľmi bullish na blockchain technológiu a na nové inovácie. Myslí si, že toto je obrovský prínos pre, um, pre ľudstvo a že môže práve tá blockchain technológia a rôzne rôzne nové nápady posunú ten finančný systém len a len dopredu, čiže on prakticky sa nepozerá práve na cenu Bitcoinu, ale skôr na to, že prakticky tá blockchain technológia sa vôbec nejako nezmenila, aj, ten, aj, aj to využitie, aj ten, tá, to smerovanie tých kryptomien stále je také isté, len tu máme proste bear market. Takisto aj Robert Kiyosaki trošička viac začína panikáriť na Twitteri, čo veľa ľudí dosť znervozňuje. On počúval, v Davose bola konferencia tej imf alebo teda Medzinárodného menového fondu v Davose a tam sa vyjadrovali, alebo teda boli tam aj zo pár hráčov. napríklad mám taký pocit, že tam boli z Pantera Capital CEO a vie, riešili tam ekonomiku, riešili tam globálnu situáciu vo svete a on práve na to dal taký tweet, že práve je stále bullish na Bitcoin, alebo teda na Bitcoin. Bitcoin budúcnosť, či už pôjdeme testovať nové dna, či to bude 20 tisícka, 14 tisícka, 11 tisícka, 9 tisícka, aj napriek tomu ostáva boliš. a to hlavne skrz toho, že Fed a Treasury, alebo teda ministerstvo financí v Amerike sú korupčné organizácie je to pravda, aspoň teda môj osobný názor je, že je to pravda. Vidno, že prakticky tieto organizácie nepozerajú na blaho Američanov, ale skôr na čiastočné a krátkodobé blaho. Hlavne teda skôr sa pozerajú na Wall Street, keďže v Amerike a celkovo nielen v Amerike, lebo nechcem čisto hádzať špinu len na len Ameriku, ale vidno to už aj v Európe prakticky, že tie centrálne banky tým, že čo robia a skôr sa pozerajú na tých veľkých hráčov a na zachráňovanie tých veľkých hráčov a svojich, hlavne teda svojich vlastných. Reciek, tak prakticky stráca sa a vidno to, Hej, určite to vidno v Čechách na Slovensku a určite to vidno aj v ostatných krajinách. Stráca sa nám stredná trieda a to je práve ten daný problém, že centrálne banky zabíjajú tú strednú triedu, ťahajú ju smerom dole a je len zo pár hráčov, zopár veľkých hráčov, ktorí, ktorí sa dokážu udržať pri tom danom tope, hej, pri tom danom korítku, ako sa hovorí. Čiže on očakáva, že prakticky oni sa sami zničia a, a, a až potom môžeme nabrať náspäť nejakú, nejakú dôveru v tejto danej organizácie, aj keď, hej, neviem, ale celkovo on ostáva veľmi bullish, čo sa týka Bitcoinu. A ja som preto aj rozprával, že ten Bitcoin proste má svoj význam a celkovo aj kryptomeny majú svoj význam a to hlavne skres toho, že sú globálne. Prakticky nemôže ju ovplyvniť len jedna krajina, hej, ak Amerika sa rozhodne hej, nejako zautočiť na kryptomeny, Kryptomeny, oni môža, ú, môžu útočiť len na founderov a útočiť v úvodzovkách na founderov a na kryptomeny, ktoré sú alebo majú nejaké, nejakú, ne, hej, nejakú svoju svoj, svoj úrad alebo teda svoju kanceláriu v Amerike, čiže tam prea, práve preto nie je problém, že vy môžete fungovať alebo vytvoriť nejakú kryptomenu v hoc akej krajine a to, že či to bude mať zásah v Amerike alebo nie, je úplne jedno. Čiže práve preto dávajú oveľa väčší význam kryptomeny skrz toho, že sú fakt, že globálne. Dobre, ďalší investičný obor alebo ďalšia známa investičná poradkyňa Lynn Alden, tá je veľmi, veľmi známa, veľmi populárna, tak rozpráva, alebo teda vyjadrala svoj pohľ, postoj na kryptomení, že celkovo Bitcoin, ona očakáva Bitcoin, že môže ísť až na hodnotu zhruba nejakých 20 tisíc dolárov, ale že je to nenormálne dobrá hodnota nenormálne dobrá hodnota nákupu pri týchto daných sumách a jasné, že sa opiera o rôzne indikátory a to konkrétne aj o tie naše indikátory plus suportovú rezistenciu z roku 2017-2018, kde bola práve na hodnote 19 900. 180 dolárov a potom tá naša EMA, ktorá je na hodnote 22 tisíc dolárov. Ďalej tu máme článok, kedy Bitcoin alebo prečo Bitcoin môže dosiahnuť až 500 tisíc dolárov za jeden coin a je to na stály známy a dobrý indikátor, Rainbow indikátor, ktorý nájdete na viacerých, viacerých stránkach, ktoré ponúkajú takéto on-chain indikátory, tak tu nás si môžete všimnúť, že sme zatiaľ iba v buy territory čiže to buy territory nám označuje jednoznačnú nákupnú zónu kedy sme sa prakticky dostávali alebo kedy sme zažili ten obrovský prepad v roku 2009 2018-2019 na tie ultimátne dna, koniec bear marketu, takisto aj C-problém nás dotiahol dokonca nižšie, ale stále to bola taká vynikajúca buy zóna, aspoň podľa tohto daného Rainbow indikátora, ktoré nám naznačovalo, že toto sú skvelé zóny na nákup a toto sú skvelé zóny, tie červené zóny sú skvelé zóny na odpredaj tohto daného marketu, aj keď sme to nedokázali ísť v tomto roku až do tých úplných extrém. Dúfajme, že niekedy sa tam ešte dostaneme alebo že zažijeme také chvíle, že nás to bude ťahať práve do tých úplných extrémom a ďalšie teritorium to ultimátne alebo to modré teritorium to je tá hodnota zhruba nejakých až 14 tisíc až 16 000 dolárov podľa tohto daného indikátoru tak to je basically a fire sale čiže nejaký obrovský obrovský výpredaj aj keď si neviem príliš veľmi predstaviť že koľko ľudí by to bralo ako obrovský výpredaj skrz toho, že veľa ľudí má zle nastavený mindset kedy využívajú alebo kedy sa pozerajú na bear market ako na zlú situáciu a pre pritom je to práve naopak, je to najlepšia investícia, um, najlepšia možnosť na investíciu. Ďalej jeden típek na Twitteri, ktorý sa volá David Wave, má zhruba nejakých 100 tisíc odberateľov. Jeho scénar, jeho predpoklad, že ako Bitcoinu sa bude dariť, alebo kedy sa dostaneme z toho daného bear marketu a kedy výjdeme z toho daného bear marketu, tak jednoznačne si môžete všimnúť, že tu máme, má zaznačenú Fiboli, má zaznačené Fibolínie a tie Fibolínie nás odzrkadľujú práve na tie hodnoty, taká tá, tá, Prvá hodnota, čo sa týka FIBA, ktorú si určite treba všímať, je hodnota 0,38 alebo 0,382 alebo 38,2%, potom 50%, 61,8% a potom hodnota 78,6%. Celkovo, ako si môžete všimnúť, on tu má zaznačený weekly chart, keďže tu vidíme tu náš, že je to weekly chart a jednoznačne z historických dát. On to má zapnuté na logaritmickom zobrazení, lebo to vidno, že ako ten market je rozťahnutý, tak jednoznačne si môžete všimnúť, že najprv hodnota, alebo stále sme sa dotykovali, stále keď prišiel nejaký bear market, stále sme sa dotkli, stále, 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 podľa historickej hodnoty, podľa, podľa grafu si môžete všimnúť, že sme sa stále dotkli hodnoty 38,2% alebo teda 0,382. Hej, bolo to v roku 2011, 2011, 2012, takisto tesne, hej, úplne sme to nehytli, ale takisto to bolo v roku 2014, 2015, 2018-2019 sme presne sa dotkli tej danej hodnoty a následne sa odrazili a tá hodnota nás teraz ťahá presne na tie zhruba niečo hodnoty okolo tých 22 tisíc dolárov čiže to je ďalší indikátor, ktorý nám poukazuje že práve tu na od tejto danej hodnoty od tých 22 tisíc dolárov alebo teda od tých 38,2% alebo teda konkrétne 0,38 0,382 hodnoty je to možno. Možná odrazová zóna, čiže zatiaľ možno sme si teda ešte nenašli e, nejaké to dané dno. Zase hej, a ani v roku 2015 sme nikdy nechytli presne tú danú hodnotu, ale len sme ju lízli a následne sme sa odražali, ale toto je presne scénar, aký aj ja očakávam, že začne vyklesanie, nie okamžité odrazenie, ale skôr si, si myslím, že to bude práve tak, ako to bolo v roku 2018, kedy nájdeme si nejaké svoje dno, budeme sa plaziť pri dne a následne príde takéto menšie pomaličké zobudenie a následne až prelomene tak isto, ako som to rozprával, keď sme boli pri hodnotách 3000 dolárov. Šialený odpal môžeme očakávať až po prekonaní predchádzajúceho all time high, vtedy to bolo 20 000 dolárov, kedy nás to vyhnalo z 20 000 až na 68 000 dolárov a to isté budeme môcť očakávať práve aj teraz, keď hitneme a prebijeme tú rezistenčnú hodnotu, ktorá je medzi hodnotou 65 000 a 68 000 dolárov, tak následne môžeme očakávať nejaké môči a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka zaujímavých správ, tak Kristila Legardová, tá je prakticky líderkou alebo teda prezidentkou Európskej centrálnej banky, tá naklada kryptomenám v kuse, proste nemajú význam, nemajú vôbec žiadnu hodnotu, nemajú nič, proste sú, sú bezcené a nepoužiteľné, keďže vo, v minulosti sa vyjadrila, že nikto so zdravým rozumom nebude využívať kryptomeny na nejaké transakcie skrz, toho, že sú veľmi sledovateľné, hej, nie sú také transparentné, keďže. Každá transakcia je voľne dostupná na blockchaine. Čiže rozprávala aj o tom, že je to čisto a čisto len pre hlupákov hej, v úvodzovkách. A následne sa prišlo na to, že, alebo teda ona sa vyjadrila, že aj jej syn, hej, zainvestoval do kryptomarketu, čiže hej, asi má teda hlúpeho syna. Alebo teda všetci, možno tí, vidno, že mladší ľudia, hej, v tom nachádzajú význam. A zase ja ani neočakávam, že Legardová proste nájde nejaký význam v tom skrz toho, že ona musí. Proste, je v takej organizácii, kde nemôže ani len, hej, lebo každý jej, každé jej vyjadrenie, hoc by tam nemalo nič, hej, že neschvaluje sa nič, ale hoc aké jej vyjadrenie pozitívne vyjadrenie na kryptomeny by mohlo spustiť fakt, že ďalší ošiel, ďalšie lákanie ľudí na investíciu a tým pádom podrípanie toho, toho finančného systému skôr z toho, že ten finančný systém zatiaľ teda stojí na dôvere obyčajných ľudí, kedy dôverujú tomu, že jedno euro bude stále jedno euro a že prakticky že tá inflácia že bude stále pod kontrolou. Aj keď vidíme, že poslednú dobu hej, Európskej centrálnej banke a takisto ani Fedu sa príliš veľmi hej, nedarí nejak ako úspešne bojovať s infláciou. Respektíve Európska centrálna banka ešte s ňou vôbec ani nebojuje. Balenciaga je že vraj nejaký ďalší obrovský luxusný obchod, kedy veľa hercov, veľa známych, populárnych osobností využíva túto danú značku. Ja ako veľký priazní vec, hej, módy v úvodzovkách, tak vôbec ani netuším, že čo je to za značka, ale vyjadrili sa, že začnú prijímať kryptomeny vo svojich hlavných alebo teda najväčších obchodoch a tým sú e, obchody v New Yorku, takisto aj Beverly Hills a potom sa to postupne rozrastie aj do viacerých, e, viacerých ďalších obchodov. Čiže ďalšia pre mňa neznáma, ale že vraj teda mega známa e, spoločnosť alebo teda e, módna značka, e, takisto máme tu, je, nie je to jediná módna, módna značka, Louis Vuitton, e, mám taký pocit, že aj Tony Hilfinger, takisto aj Adidas, Nike a ostatné spoločnosti e, začínajú pomaličky postup si hľadať cestu k kryptomeriam, či už platbou, alebo NFT, alebo hocím iným. Proste snažia sa aj tie dané modné značky prichádzať s tým, že začneme využívať aspoň niečo z toho daného krypta. Um, dobre. Čo sa týka ďalších správ, nie len módne značky, ale takisto aj PayPal. PayPal sa zúčastnil práve tej konferencii v Davose a oni rozprávali, alebo teda mali tam aj vyjadrenia, a teda rozprávali v tom danom paneli, rozprával tam ich viceprezident Rick Nash, Richard, pardon, Nash a ten sa vyjadroval, že proste PayPal bude aj naďalej hľadať nové spôsoby, ako implementovať blockchain technológiu a nielen blockchain technológiu, ale takisto aj Central Bank Digital Currency čiže Sibirisíčka práve na svoju platformu, čiže vidno že Paypal proste nechce byť vynechaný z toho, daného, z toho daného ošialu, ktorý tu bol a zase tieto spoločnosti proste musia hľadať nové cestičky a využívať nejaké nové cestičky ktoré sú práve teraz zaujímavé a tie kryptomeny sú stále veľmi zaujímavé. Dobre Game Shop, GameStop konečne spustili svoju NFT peňaženku hej, je postavená na Ether sieti, nič moc a potom jeden taký ďalší jeden posledný, pre mňa nepríliš veľmi zaujímavý článok, ale ak vás zaujíma story uh, The Moona, ktorý je hejtovaný a milovaný, neviem či milovaný, ale určite je viac teraz hejtovaný, aspoň ja teda na jeho počúvam len hejt, e, tak jeho story, že ako zbohatol, ako sa dostal vlastne ku kryptomena, a myslím si, že story každého si prečítať, hej, či už ho máte radi alebo nemáte radi, myslím si, že je to celkovo zaujímavé a aspoň jedno treba uznať, hej, že áno, kúpil si Bugatti, e, je otázna, že či si to kúpil zo svojej vlastnej investície alebo e, skrz e, referálov alebo e, skrz obchodov, myslím si, že s obchodov to určite nebolo, lebo príliš veľmi sa mu nedarí, aspoň keď sa pozriete na jeho Twitter. 3 post, ale myslím si, že story je to zaujímavá, hej, hlavne, že každý máme niečo spoločné a to minimálne skrz toho, že veľa ľudí na začiatok nás odradzovalo a nakoniec sme tu aj tak ostali, čiže len taký len taká, taká čerešnička na závere ja sa s vami lúčim, dúfam, že máte pekný deň, um, nuda na markete treba si oddychnúť um, chvál Bohu je teplo, čiže užívajte si, vidíme sa v ďalšom videu pravej vám zatiaľ pekný deň a čaute na live streame zajtra